No, je to prvý deň o tom, čo sme vyhrali minule. Yes. Naše peniaze. Jo. Sme ich vrátili. Konečne. Jo. Tých $3000. To kde sme? To je Vietkong? Nie, to sme tak, kde v tom. My sme vlastne v Tadžikistane, že? Hej. Tak vždy chcel ísť. Sme hovorili, že pôjdeme toto. Že my ešte máme ísť do toho odľahlej dediny. Na čo? Lebo tam máme sa zastaviť, lebo tam je náš tábor. Aha, vlastne hej. A počkaj, koľko sme vlastne v tomto vrtuľníku? Pilot, druhý pilot, my dvaja. 3 vojaci. A ešte ďalší traja? Hej. Jo. Ale to nikde je dosť veľký, akože, lebo tam ešte je taká jedna miest, lebo tam ešte sedačky, ktorí sa tam bavia, oni tam hrajú karty. Hej. Hej. Ja tu strážim, ešte jeden tam typek, tak ešte tam je druhý otvor na druhej strane a ten tiež stráži. Počkaj, my padáme. Kriste, moja hlava. To je zrak náš vrtuľník, my sme ho to zničenie. Au. Ja som sa pohodil na stole. A kde sú ostatní? Veríte? Kde to som? Au, moja noha. Au. Moje okuliare. Hej, To si. daj ruky na hlavy. Vrátiš mi tých peňazí? Jaké peniaze to boli naše, čo som si vyhral sám? Jak si ich vyhral? Čo si hral v lotérii? Tak. Astava lista. Baby. Teraz si daj ruky za hlavu. Neskúšaj na ňa nič. Prečo? Chceš nás ísť stredovať? Nie. Nie? Nie. Tak s Bohom. Nie, prosím. Počkaj. Chcem ti niečo povedať. No. Že si debil. Ty dostaneš. Ty dostaneš. Daniel! Idem. Daniel, díky. Nemá za čo, máš to u mňa. Dobre. Tak poďme rýchlo, blížia sa tu vojska. Idem. Priprav sa. Dobre, idem. Našiel som aj vojakov. Akých? Našich? Jo, sú tam v jednom kempe. Dobre, ideme za nimi. Bombardéri! Nie, bombardéri! No, čo, nemáš naboje? Nemám, ale hodil som na kickbox. No poď. Kickbox? No dawaj, poď. Poď. Teraz zostane. Ten by ma fakt odbuchol. Dawaj. Kde je Daňo? Daňo. Daňo, vidí. Daňo.
Daniel! Daniel, vstávaj! Daniel! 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 Si bol dobrý kamoš. To chci kto? Počkaj, to je ten debilný bombardér, čo ma minulé skoro zabil a odbuchol. Teraz mu pomstím. Ja som ten bombardér z minula, ktorý vás odbuchol. Skončil som. Ty jeden. Jak jeden. To sú slepé. To sú slepé. Áno. Kde je? Neviem ho nájsť. Odbuchol Daniela. Ja neviem, čo mám zrobiť. Tu je. Tu je. Moja helma. Daj mi späť helmu. Zdechni. Sakra. Skončil. Daniel! Tu je snajper. Ja sa pomstím za veliteľa Nikolasa za Daniela. Rovno mierí na Nikolasa. Hovor, kde je veliteľ Nikolasa za Daniel. Tvojej máme. Ja si dám tvojej máme. Ešte k tomu, že je v kome. Ešte ho tam aj priviazali. Volám zachránku. A idem preč. Dobrý. Áno. Ja to mám kamaráta. Zomrel tu. Zomrel. Poďte, prísem tu. Kde? Ulica Miroslava, 199. dom. Mesto? Mesto Pabastian. OK, dovidenia. Utekám. Dobrý deň, pán doktor, mohol by som sa na neho pozrieť? Jasné, že tu choďte do tejto miestnosti, tam bude. Daniel. Koľko sme s tebou spolu prešli? Dá, 10 rokov.